Ako si spomínaš na svoje začiatky v jojke? Tak moje začiatky v jojke boli presne pred 11 rokmi, ale predtým som vlastne s týmito ľuďmi robila, pretože tá jojka sa pretransformovala z Košickej televízie Naša, kde som niekoľko rokov pôsobila. Takže vlastne, keď som prišla pred tými 11 rokmi do jojky, bolo to vlastne taký návrat medzi starý kolektív, pretože keď začala vysielať jojka, ja som presne v ten deň 2. marca začala robiť v spravodajskej televízii. Takže ono to bolo také previazané a nakoniec som tu zase. Ja musím ale teda povedať, že viem, že ty si ešte aj inak previazaná s tým dátumom narodení novým jojky. Áno, áno, lebo 2. marec je dátumom aj môjho narodenia. Je tam trošku iný rok ako jojka, ale áno, takže nedá sa zabudnúť, kedy má jojka výročie, pretože vtedy aj ja stále mám o rok viac. Luboš nám spomínal, že vy ste vlastne spolu ako keby v tých Košiciach začínali. A ako si na tie časy ešte spomínaš? Ja si na to spomínam, že som bola na konkurze, na ktorý ma zavolala moja spolužiačka z vysokej školy, pretože ja som normálne chodila na denné štúdium a ona, že to je nejaký konkurs, že poď. Tak sme išli, mňa vybrali, ju nie. Priznám sa, neviem, prečo ma vybrali, pretože nemala som absolútne žiadne skúsenosti. Nebola som tým dieťaťa, ktorý by chodil recitovať a bol nejaký taký expresívny, takže bola to taká veľká náhoda, že ja sa niekedy Rola Kubinu, nášho šéfredaktora, pýtam, že Rolo, ja to akože nechápem na základe, čo ste nás vybrali, pretože my sme všetko boli vlastne ľudia z ulice, ktorí to viac menej nikdy nerobili. Boli tam aj ľudia z rádia, ktorí mali aspoň nejaké skúsenosti, ale mnoho z nás vôbec žiadne, takže naozaj my sme takto za pochodu sa vypracovávali a učili stále nové a nové veci. A ja som tam vlastne robila aj redaktora, robila som aj nejaké moderované štúdiové rozhovory a k tomu potom pribudlo aj ten motoristický magazín s Ľubošom, ktorý viac menej to mal Ľuboš zastrešené, niektoré časti toho magazínu som ja pripravovala, ale väčšinu Ľuboš. No a tak to nejako išlo, roky išli a napokon som študovala niečo úplne iné a ostala som v tomto segmente. Potešila ťa ponuka od jojky, keď prišla pred tými 11 rokmi? Ale áno, potešila, najprv aj prekvapila, pretože ja som vtedy mala 3-ročnú dcérku a tým, že vlastne ona od narodenia má vážne zdravotné problémy, tak najprv som povedala Rolovi, že Rolo, ja nemôžem akože to vlastne neviem predstaviť odísť od dieťaťa a pracovať, napriek tomu, že už mala vtedy vlastne 3 a 3 štvrte roka, myslím, že, ale to, my sme to mali fakt, že náročné. Ale napokon som si povedala, že skúsim to a bolo to najlepšie rozhodnutie.